tento stroj. Takzvaný četl. Ďabelské tousty. 15. Začínáš prava. 3, otvor 2. Každý nech je 10. Iný. No a však sa ne, punk. A punk, no to je tady. 5. 3. 2. 1. No a poď. No, čiže pravú troječku otvor 2. 30. A pravá 5 vypusť. 100. A tuto ľavá dvoječka a 30 brzda ľavá 8. No. 30 brzda, tuto ľavá 8. A pôjdeš 150. Ešte nič, už mi je horúco. Pravá 6, zaviaš ľavá 7. Do pravá 5 vypusť. Sedmička a zaviaš pravá 5 vypusť. Pôjdeš 150. A na konci pravá 9. Pravá 9. Kvalcik dolu, kvalcik dolu. 100, ľavá 3, reš, do pravá 6, cez most. Troječka, reš. 6, cez most a zaviaš ľavú 4. Zaviaš ľavú 4 a výjazd 100. Do štvorečka, výjazd 100. A pôjdeme pozor, ľavá 9. Tuto pozor, ľavá 9. A výjazd 100. Pravá 9, tuto, pravá 9 a zaviaš ľavá 3. Zaviaš ľavá 3. Tu sme mali otáznik v rozpise. Ľavá 3 a výjazd 150. A ľavá 5. Ľavá 5, zaviaš pravá 3, vypusť a pôjdeš 100. Pravá 3, vypusť. Pôjdeš 100. A pravá trojčka bude... Tuto pravá trojička, do ľavej 2. Do ľavej 2. A bude 30 a pravá 3 vypusť. Pravá 3 vypusť a pôjdeš 150. Či v mane tam šup, hup. Bum, bram, pask. A ľava 9. Pozor, ľava 9. No. Mane, tu mám hromadu času do toho kopca. Čo? A vyjazd 30 a pravá 2. 30, pravá 2. To, pravá 2, zatvor 3. A pôjdeš 100. Pravá 2, zatvor 3 a pôjdeš 100. A pravá sedmička tuto. Výjazd 100. Tu je naša zovčera, slečna. Slečna? Hej, tam... Kýval si slečne. Ľava 4 vypusť a 200. A ľava 2, zatvor 4. Ano. Ľava 2, zatvor 4 a výjazd 100. Dobre, pravá 1, 100. Znova pravá 1 a 300 a pôjdeš ľava 3 a zaviaš ľava 4 a 150. Čiže trojčka, štyrečka a 150 a pôjdeš pravú 2. Pravá 2 a 300, takže sa do toho vrhni. Pravá 2 a 300. Tak, tak, tak. A hore pozor ľava 9. Pozor ľava 9 a za ňou 200. 200. Dobre, tamto čo vidíš, neviem či to vidíš. No, no toto pravá 2 a prebrzť a do pravej 9 a zaviaš ľava 2. Deviatka. Ľava dvoječka tuto a pôjdeš 100. No a tu je ľava 1, za ňou 150 a pravá 5. Pravá 5. Tuto je pravá 5 a výjazd 30 a pravá 3. 30, pravá 3 a do ľavá 2. Do ľavá 2. A pôjdeme 50 na horizont a 100 z kopca. 100 z kopca a pozor, ľavá 5 bude. Ano. Tuto ľavá 5, za ňou 100. 100. Tak, to tu je ľavá 4 a za ňou 100. A pozor, brzda pravá 9, nereš. Tuto 9, nereš. Takto výjazd ľava 2 a 80 a pozor brzda ľava 9. Ľava 9 tuto. Tak výjazd pravá 2. 50 a pozor brzda. Pravá 9. Po
Počkaj, tak kde máme zrádu, kamaráde? Čomu? Ľavo deviatku tu daj. Bereš by, nie hamoval. Pravá 2. To ľavá 2. No. 30 a pravá 2 zaviaž ľavá 3 a prebrzť pravá 9. Ľavá trojička tuto, prebrzť a pravá 9. Výjazd 30. 30 výjazd, pravá 1, 100. A pozor, ideme na rozbité. Ľava 9 a hneď pravá 9. Toto máš rozbité. Hneď pravá 9, hneď pravá 9. Dobre, 30, ľava 6, nereš a 100 po rozbitom pôjdeme. 6, nereš, 100 rozbité a pravá 7 tuto. Dole 7, áno. Nevyzerá, ale bude. A vo výjazde 100. A ľava 2. Tam je ľava 2. No, a 150 a ľava 1 prebrzť a 30 ľava 9. Ľava 1 prebrzť, tu to je jednotka ešte. Tu je 9. Ľava 9, výjazd prava 2. Ľava 2, vidíš, ľava mala prebrzť a prava 8. Tuto malinká prebrzť a prava 8. A pôjdeme výjazd 30 a ľava 8. Tu je ľava 8 a pôjdeme na ten hlupý most. Pravá 5, zaviaž, ľava 5, cez most. Tuto. Pravá 5, ľava 5, poď ho 80. 80. Ľava 1. Pôjdeš 100 na horizont, drž tam pravo, tuto a 200. A tuto bude pravá 1, za ňou 150 a pozor, ľava 6. Poď ešte a tuto pozor, ľava 6. Za ňou 50 a pravá 4. Prava 4, za ňou 30 a jednotky, prava 1, ľava 1, poď. Prava 1, ľava 1, 30, prava 3. Ľava 1, tuto troječka. A do ľavej 5. Ľava 5, zaviaž prava 2. To, ľava 2. A 150. Poď dvoječka, 150. A tuto ľava 2, to prava 2. A zaviaž ľava 1. Takto, prava dvoječka, zaviaž ľava 1, pôjdeš 100. Pôjdeš 100. Tuto pravá 1 do ľava 1 a pravá 4. Tam je vzadu pravá 4. A pojem 100 do kopca. Na horizont stredom. Horizont stredom. Za ním ešte 100 na horizont. Ano. Pôjdeš dlho, dlho na oči až po retarder. Štvorkový zprava. Ano. Od značky 150 máš po retarder. Výjazd 500. Dvojka si zuby? Počul som. Stihol som si vypočuť. Poď 500. No, prava 2 do ľava 4. Prava 2 do ľava 2. A do ľava 4 a pôjdeš 300 na oči. Poď, môžeš. Tá sa dá. No a tuto bude ľava malá. A za ňou ľava 2 a prebrz do prava 8. To je ešte malá. Či už si? Toto je dvojka. Dvojka, dobre. A tuto pravá 8. Výjazd 30. 30. Ľava 1 tuto. A hneď pravá 1, zatvor 4 do ľava 8. Pravá 1, zatvor 4 do ľava 8. Výjazd 200. Výjazd 200. Takto. A tu na to pozor. Ľava 4, pozor. A hneď pravá 8 za gumo. Nie von, nie dnu. Dobre, ľava 4, dvakrát, ešte jedna ľava 4, 50 retarder z mojej strany, čiže si to tu vypusť. Uje, krasavec. No a poď ho, pravá 6, 50 a ľava 3. 50, ľava 3 tuto a 100 ešte pôjdeš, poď 100 ešte pôjdeš. A tuto pravá 6, dno na parkovište. Skoč tam, fúkaj, keľu tu ľudí, ľava 8, dvakrát, ľava 8. Dobre, výjazd prava 8, pozor, nie von, a 200. 200. Ano. Končí nám baterka v interkome. Ľava 2 plus vypusť, na horizont stredom. Na horizont stredom a za ním 100. A horizont drž sa vpravo. No, horizont drž sa pravo, pôjdeš 200 a pravá malá. 200. Tu je cieľ. Á, už tu ho dali. Pravá malá.
A ľava štvorka, tuto. Jedna, vymeníme bateriočku, lebo nám to blíka. Jedna sa nám i tak páčila ináč. Tá. Pravá 2. To ľava 8. To bolo super.